Čaute utubáci. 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 Vítajte u ďalšieho videa. Toto video je venované pre vás. To moje hovno je rajská záhrada oproti tomuto. Je tu úplne krásne, niekto tu lieta na rogale. Nezaprší a nezaprší. Tak, maslo som si nechal zmeknúť. Je tam liči, mango, jahoda. Tu je nejaký stankári z Talianska, takže určite niečo od nich ochutnám. Divno vonia, v záruke ešte je, ale nie, tomuto by som dal tiež 1 z 10. Moje sú jak rumbagule, vieš to, keď idem tak ča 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 ča. Tak tuto sa asi mučil. Musíš relaxovať, je piatok, žiadny stres. Ja som v pohode. Tak Piero ma vymenil. Ja mám nového psíka. Tak, tešilo ma. Ďakujem, aj nás, že ste prišli. Ďakujeme aj my. Piero si to tu užíva, riadne. Skoro sme na vrchole, ešte trošku hore. Ty kokso, nádhera. To zhnité lístie. Neviem, tuto sa mi hento nejaké obchodíky moc nepáči, ja idem pozrieť do Priora. Vyzerá mi jak bezdomovec. Dívate, kopec slipov, lebo ja trenky tak maximálne na spanie, ale na normálne nosenie ja som slipový. A ešte som zabudol, bolo to tam napísané, jeden balíček vaného pohľadu cukru. Povazka Bystrica, moje rodné mesto, no proste. Pierko, ty čo, to ako ty necháš jesť svoje jedlo? Sice už párkrát si zjedol ty to Jackovi jedlo, hej, tak... Jackovi vyzerá to, že chutí. Chutí ti to, Aňo. Tak zakývajte Ondrovi. Ahoj, tešilo nás. Proste buďte sami sebou a proste kašlite na to, čo kto hovorí, alebo... Strašne ako taká nevýrazná chuť. Neviem, nie. Možno keby si to prisolím, ale ako není to najhoršie, hej? Fuj, ešte ja mám takú... Fuj, ty koso. Veľmi pekne vám ďakujem za tie vaše odbery, za to, lebo to ma veľa motivuje, za tie vaše lajky, komentáre a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu.
Môže byť. Baby,